Japonsko sa každoročne stretáva s viac ako 1500 zemetraseniami. Táto krajina prežila 2 jadrové bomby a pravidelne sa vyrovnáva s prírodnými katastrofami. Napriek tomu patrí Japonsko medzi 5 najsilnejších ekonomík na svete. Táto sila nepochádza z množstva prírodných zdrojov či dokonalého počasia. Pochádza z niečoho oveľa hĺbšieho, z nezlomnej mysle vybudovanej starovekými filozofiami, ktoré menia obyčajných ľudí na bojovníkov každodenného života. Tie isté myšlienky, ktoré kedysi formovali samurajov, dokážu pretvoriť každého, kto ich bude ochotný aplikovať do každodenného života. Výskum nám ukazuje tvrdú pravdu. 92% ľudí si stanoví ciele, no vzdá sa ich už v priebehu niekoľkých týždňov. 70% úplne prestane čítať knihy po skončení školy a len 23% ľudí pravidelne cvičí. Tieto čísla ukazujú, že väčšina ľudí bojuje s disciplínou v modernej spoločnosti, kde sa pohodlie stalo našim normálnym stavom a nepohodlie našim najväčším strachom. Japonská filozofia ponúka 7 vzájomne prepojených myšlienok, ktoré dokážu vyriešiť tento problém nie prostredníctvom motivácie, ale zmenou spôsobu, akým premýšľame o životných prekážkach, zmysle života a každodenných úlohách. Prvá myšlienka je shugyo, čo znamená rituálne utrpenie. V horských chrámoch po celom Japonsku mnísi vykonávajú mimoriadne náročné fyzické cvičenia, ktoré sa pre ľudí zvonku javia ako extrémne. Stoja pod ľadovými vodopádmi počas zimných mesiacov, nechávajúc ľadovú vodu valiť sa cez ich trasúce sa telá. 1000-krát udierajú do stromov, aby si posilnili ruky. Naťahujú svoje telá takými spôsobmi, ktoré sa zdajú byť nemožné. Tieto praktiky nie sú o ubližovaní si, ale o zámernom tréningu. Keď sa telo naučí zvládať nepohodlie bez sťažovania sa, myseľ sa oslobodí od neustálej túžby po ľahkých a príjemných veciach. Miyamoto Musashi bol veľmi známy šermiar, ktorý vyhral viac ako 60 súbojov bez jedinej prehry. Túto myšlienku pochopil naozaj veľmi dobre. Nie len, že trénoval boj s mečom, ale s veľkou vážnosťou sa venoval aj štúdiu kaligrafie. Disciplína, ktorá je potrebná pre dokonalý ťah štetcom, je presne tá istá disciplína, akú si vyžaduje dokonalý úder mečom. Obe potrebujú trpezlivosť, dôkladnú pozornosť a ochotu opakovať základné pohyby, kým sa nestanú ľahkými. Táto prax rôznych zručností posilňuje základnú schopnosť vytrvať, ktorá umožňuje dosiahnuť dokonalosť v čomkoľvek. Moderný život sprístupnil pohodlie všade v našej každodennej existencii. Ak sa teplota trochu zvýši, zapneme klimatizáciu. Ak sa čo i len na chvíľu cítime znudení, siahneme po telefónoch. Ak cítime hlad, objednáme si jedlo pár ťuknutiami na našej obrazovke. Toto neustále utekanie pred nepohodlím oslabuje našu schopnosť vytrvalo pracovať na veciach, ktoré si skutočný úspech vyžaduje. Druhá myšlienka, ikigai, nám dáva smer, ktorý zabraňuje, aby sa disciplína stala nezmyselným utrpením. Ikigai znamená váš zmysel bytia, priesečník toho, čo milujete, v čom ste dobrí, čo svet potrebuje a čo vám môže pomôcť zarobiť peniaze. Doktor Shigeaki Hinohara sa stal najdlhšie pracujúcim lekárom na svete, keď pokračoval vo svojej lekárskej praxi aj po svojich 100 narodeninách. Keď sa ho ľudia pýtali, prečo neodišiel do dôchodku, usmial sa a povedal, že stále má svetu čo ponúknuť. Jeho ikigai mu dávalo zmysel, ktorý presahoval vek, pohodlie alebo bežný dôchodok. Japonské oblasti s najdlhšie žijúcimi ľuďmi, najmä Okinawa, preukazujú silné spojitosti medzi dlhým životom a jasným zmyslom existencie. Keď majú ľudia silné dôvody prebúdzať sa každé ráno, ich telá a mysle zostávajú pevne spojené so samotným životom. Ikigai premieňa fádnu rutinu na zmysluplný rituál a bolesť na pokrok, pretože každý náročný okamih slúži vyššiemu zmyslu. Bez tohto pocitu zmysluplnosti sa disciplína stáva len nútením sa do nepríjemných a nechcených úloh. S pocitom zmysluplnosti sa disciplína stane cestou, ako prejaviť naše vnútorné hodnoty pri každodenných činnostiach. Tretia myšlienka, kodavari, znamená nikdy sa neuspokojiť s ničím menším ako dokonalosťou v každom detaile. Táto kultúrna hodnota sa prejavuje v mnohých častiach japonskej spoločnosti, od starostlivého usporiadania jedla na tanieroch až po presné skladanie oblečenia v obchodoch. Jiro Ono je majster sushi, ktorý získal 3 michelinské hviezdy, keď už mal po 90-ke. Každý deň vykonáva tie isté základné úlohy, ako je príprava ryže pri presných teplotách, krájanie rýb s dokonalou starostlivosťou a aranžovanie tanierov s maximálnou pozornosťou. Toto silné zameranie na robenie jednoduchých vecí naozaj dobre, namiesto toho, aby sme robili niečo pôsobivé, ukazuje cestu k majstrovstvu.
Štvrtá myšlienka hovorí o tom, čo sa stane, keď maximálne úsilie prinesie neuspokojivé výsledky. Shikataganai znamená, nič sa s tým nedá robiť. Táto fráza nenaznačuje len vzdanie sa. Znamená emocionálne jasne rozlišovať medzi tým, čo vieme ovplyvniť, a tým, čo je mimo našu kontrolu. Počas strašného tsunami v roku 2011 kamery ukazovali Japoncov, ako pokojne upratujú trosky a začínajú s opätovnou výstavbou, zatiaľ čo ich mestá boli celé zrovnané so zemou. Namiesto toho, aby sa hnevali na veci, ktoré nemohli zmeniť, šetrili si svoju energiu na konkrétne činy, ktoré mohli podniknúť. Toto rozdelenie medzi vecami, ktoré môžete ovládať, a tými, ktoré nemôžete, zastaví obrovské plytvanie energiou, ktoré pramení z boja proti realite. Väčšina ľudí plytvá obrovským množstvom mentálnej a emocionálnej energie na veci, ktoré nemôžu ovplyvniť. Trápia sa správami, ktoré nemôžu zmeniť, donekonečna premýšľajú o minulých chybách, ktoré nemôžu napraviť, alebo sa obávajú budúcich problémov, ktoré nemôžu predvídať. Použitím Shikataganai človek presmeruje túto premrhanú energiu na prítomný okamih a konkrétne kroky, ktoré sú dostupné práve teraz. Táto zmena sama o sebe môže výrazne zvýšiť skutočný výkon a zároveň znížiť stres a obavy. Piata myšlienka, kintsugi, v doslovnom preklade znamená zlaté spájanie. Keď sa japonská keramika rozbije, umelci ju opravujú pomocou špeciálneho lepidla zmiešaného s drahými kovmi, vytvárajúc tak línie zo zlata alebo striebra, ktoré praskliny skôr zvýrazňujú, než by ich skrývali. Táto prax odráža hlbokú filozofiu týkajúcu sa nedokonalosti a krehkosti. Namiesto toho, aby sa na chyby pozeralo ako na hanebné tajomstvá, ktoré treba skrývať, kintsugi prijíma, že praskliny a opravy sú neoddeliteľnou súčasťou príbehu predmetu a pridávajú k jeho kráse a hodnote. Výskum ukazuje, že 80 až 90% začiatočníkov prestane s novými aktivitami, lebo si myslia, že nie sú dosť dobrí alebo pripravení. Táto potreba dokonalosti úplne zastaví konanie. Kintsugi učí, že začať s nedokonalosťou, učiť sa z chýb a jasne sa časom zlepšovať, vytvára niečo cennejšie ako bezchybný výkon od začiatku. Trhliny v našich počiatočných pokusoch neznižujú hodnotu našej práce. Sú záznamom nášho rastu a dokazujú, že naša cesta je skutočná. Šiesta myšlienka, kaizen, sa zameriava na neustále malé zlepšovanie namiesto veľkej dramatickej zmeny. V 50. rokoch 20. storočia si japonský továrenský pracovník všimol, že nasadenie dverí na autá si vyžaduje 4 dodatočné sekundy na doladenie. Táto drobná neefektívnosť, znásobená naprieč miliónmi aut, znamenala tisíce premárnených hodín a obrovské finančné straty. Zameraním sa na malý detail a nájdením spôsobov, ako zredukovať tie 4 sekundy, spoločnosť ušetrila obrovské peniaze. Kaizen hovorí o tom, že aj malé zlepšenia sa postupne sčítajú do úžasných výsledkov. Táto myšlienka ponúka praktickú odpoveď na ohromujúcu ambíciu, ktorá často ničí disciplínu. Namiesto toho, aby ste sa snažili zmeniť celý svoj život naraz, Kaizen navrhuje nájsť jednu konkrétnu vec, ktorá sa môže zlepšiť o 1%. To môže znamenať čítať 10 strán každý deň, čo sa zdá byť zvládnutelné, namiesto toho, aby ste si sľubovali, že dokončíte jednu knihu každý týždeň, čo sa zdá byť príliš náročné. Za rok sa 10 strán denne nazbiera na približne 15 kníh, čím sa zaradíte medzi tú malú skupinu ľudí, ktorí sa neustále učia aj po skončení školy. Siedma myšlienka, nazvaná danshari, sa zaoberá neporiadkom, ktorý narúša našu schopnosť sústrediť sa a odčerpáva nám energiu. Autorka Hideko Yamashita sa stretla so ženou, ktorá sa cítila úplne paralizovaná pocitom preťaženia, žijúc v malom tokijskom byte preplnenom vyše 3000 kníh. Keď sa jej spýtali, či jej svoj byt dodáva alebo uberá energiu, žena sa rozplakala a povedala, že ju ubíjal. Zbavovaním sa kníh, ktoré už nemali cenu pre jej súčasný život, ponechaním len tých, ktoré sa skutočne spájali s jej dušou, našla nielen viac priestoru, ale aj menej stresu. To ju viedlo k rozhodnutiu opustiť prácu, ktorá ju nenaplňala, a venovať sa umeleckej tvorbe, ktorá zodpovedala jej skutočným záujmom. Výskum Fumia Sasakiho o minimalizme potvrdzuje, že znižovanie majetku vytvára duševnú jasnosť a spokojnosť so životom. Avšak danshari presahuje rámec fyzických predmetov, zahŕňa záväzky, vzťahy, digitálny neporiadok a mentálne vzorce, ktoré už nepodporujú náš rast. Pri budovaní disciplíny danshari navrhuje sústrediť sa hlboko na jednu alebo dve kľúčové praktiky, namiesto toho, aby sme rozptýlovali pozornosť na mnoho zlepšení naraz. Týchto 7 myšlienok tvorí jeden prepojený systém. Shukjo pomáha budovať toleranciu voči nepohodliu. Ikigai poskytuje zmysel, ktorý robí aj nepohodlie zmysluplným. Kodavari zaručuje, že vynaložené úsilie sa premení na skutočnú kvalitu.
Shikataganai šetrí energiu na to podstatné. Kintsugi umožňuje nedokonalé konanie. Kaizen robí zlepšenie zvládnutelným. A Danshari vytvára sústredenie potrebné, aby to všetko fungovalo.